vlastne máme tu Mastercard, aspoň viac menej. Neučí sa mi Jaro síce, ale to nevadí, tak to prežije. Po mne otázka z ostra, prečo Mastercard? Tak to názov, asi to bolo ľudí. Je to na mne, hej. Ja je nepripravený, pretože ja som roky hovoril iné ako on. Dojebal si. Nebylo je to opasné. On to hovorí a som bol prekvapený, že sám tým ani nebudú opasné. Je to... To bola tanka. Práve si to bola tanka. Počúval som to a nie som vedel. Čo to je to pravda? Vznikne, že vznikne legenda. Poďme kúsku k histórii, kúsok. Ako začali dali sa vlastne? Ťažko. A tak klasicky, garážovo. V rokoch. My vlastne tam, kde sme začali, sme aj skončili. My sme stále na mieste vlastne. Tá evolúcia nás obišla. A tešíme sa na to, ak sa nebudeme vyvíjať ani ďalšie roky. Ale ne, my práve my sa vyvíjame na regres a potom zase. Na regres a potom regres. Ale je tak, otázka je rok 2001. Mám uvedené regres? A... Ty kurva. Kolovaný. No, ale začali sme úžasne, pretože tieto dve roky fungovali bezo mňa. To malo úroveň. To malo úroveň. A potom sme dali tomu aj ten punkt tej profesionality a dali sme aj úroveň dole. Čo je profesionál, ale už nemá úroveň. Super. A prvá si s tým ako vzlo, tapír, tu máme slibáka hneď. A prečo máte tam vlastne tvrdý? My sme prokláte tvrdých hoši. A ja mám tvrdé, on má tvrdé ičko preto, lebo s tým ako tam bolo viacej v Bratislave. Hej, a jeden bol nejaký pravicovo orientovaný, tak chceli sme to akúť, aby tak nedošlo do omylu. A ja som preto, že zle je ičko, vieš. Tak som si dal. Slayer, tapír. Ty miluješ tapír, ale prečo si to? Ale to až prezident. Brácho, keby som sa teraz volal nohavice. Tak ti zodpoviem tú otázku. Pôjdeš, pôjde. Nie, ja už som nejak začal. Ale nemám také telo do plavek teraz, takže keď to rozbalím, tak sa mi to tu vyleje po boku. Inak ja mám dojek, som si anotý. Mám ti skôr z profilu. Ako tak chceš? Posledný album, čo si dali Memento, vyšiel v takom špeciálnom drevenom obale. A to si prečo ti vymyslili vlastne takýto štýl? Ktorý ti na tom ty dáte. Bo to bol nápad. Je to všetko vás chváli. To je tá popularita, no ale tak... Ne, nejak ma to napadlo, ako ja niekedy som hovorím o ním, hej, a už ma napadajú tie najlepšie nápady a napadlo ma to naozaj. Nakreslil som to, nakreslil som to papírovi. Iba my dvaja, vlastne chalani. Čižmarie. To nie je ani Ježík, ani Mária. A vlastne chalani o tom ani netušili. Ja som to vyrábal, to tajme a nakoniec som prinesol ten výsledný výsledok, som tak trošku dúfal, že ako to dobre, tak to bolo vyrobené, tak ale keby aj tak, ako varí to dobre, tak máme tu dúfu. A to všetci vedia dúfu, keď nie, tak musí zistiť. Na albumu hostoval aj Marián Grex, asi jeho dôvodčeníku spolupráci. To zase zoberiem ja. Tak daj preskáčku. On vymýšľa pičoviny a ja ich vybavujem zase tie. Ale ináč, aby som nebol kokot, ja som si tie otázky čítal a viem, že táto otázka, ktorú som odpovedal, ja ešte pokračovala, pardon. Ale dobre. Ty si to vynechal. Čo? Prvý v živote rozhovor do telky a... Všetko má svoj čas. Hej, počkej. No to povedz. Idem do toho, na toho Grexu. My sme, no to bola už akože nie, že zúdecnosť. Že sme pôvodne neplánovali. Vyšlo to, že my sme oslovovali nejakých ľudí a tí nám to buď odmietli. Počkaj, my sme oslovovali, teda nás oslovovali ľudia. Nás oslovovali ľudia, ktorí nás potom aj odmietli. A chceli sme nejaký špecifický hlas a
Neviem, mi ten Grek sa vždycky došiel ako nejakého vystupovania taký, že by mohol na to kývnuť. Tak ja som si niekde dohral kontakt na neho mailový a napísal som mu mail, on mi opísal do hodiny s telefónnym číslom a ja neviem, spokojí on jeho žraty. Nebudem mu volať, lebo to ako nepochodím. Tak som ráno zavolal na druhý deň a on, že mám mu poslať to, čo my sme skladu mali náhradky. Mali sme aj predspievané vlastne vokály, ktoré tam bolo treba. A to sme mu poslali a hovorím, tento vokál potrebujeme mať tebou. On na to odkývol, že dobre. To dlho na to trvalo, keď sme sa zladili časovo, lebo on bol stále niekde odcestovaný. No, potom došiel, ja viem, za dve hodiny sme to dostali, presťahovali sme mu skriňu. A fantasticky, akože ten jeho prístup bol, on nejak povedal, počujete, ale dojdem, ja za to nechcem nič, jedine sa mi to musí páčiť. Keď sa mi bude páčiť skladba, tak si kývneme. A ja hovorím, prečo je vystávať? My máme iba to, čo si máme, čo sa mi bude páčiť. Ako sa vlastne páčila s metalovou kapelou spolupráca? Ako z jeho strany? Hovorilo o to? To ne, ale ja myslím, že fantasticky sa mu muselo páčiť, lebo to nie je, že metalová kapela, ale ide o to, že sme to my. A daj keď ďalej. My sme fajn ľudia. Keď máš to srdce... Keď máš to srdce naozaj položené tak, že to odovzdáš aj tým ľuďom. A to vidia aj tí ľudia, tak potom chcú aj s nami spolupracovať. Ale tiež to nebudeme väčšine. Chcem, aby tu povedal, že niečo zostalo. Ja dúfam, že ten odkaz a tá pamäť, ktorú my žijeme, nielen do života. Nebude smutný ten odkaz. Ale nielen do života Mariana. A keď teda vlastne jedine po nás zostalo, tak sú smutný odkaz. To ma najviac sledovať. Akože inak lebo si to finálne. Tam ešte potom sa napichlo hudbu, vieš? Nejakú? A taký podmaz kdo bude robiť? Morricone alebo niekoho? Ne, my ti pošleme naše skladby, tam sa budeme dohodnúť na nejakej, vieš, že my posunieme ako vlastne tak z nejakej slzy alebo tak. Nech nám aj niečo z toho kápime, lebo... Na srdce, ale aj... No, ale nejak, tak to vyjadrí jebať slzy, vieš. No, to bola tiež taká fiarka. Aby nedošlo do minus. Aby sme dopovedali otázku, lebo si mal výčitku voči mne, že ďalšia vo akú planete, čo nebudete taký špeciálny ktorý budú mať? Ja odpovedám, hej? No. A. Na čo viac toho? Nie, toto. Ticho bude. Nie. Ticho pred mnou. Z novej pesničkami, ja toto vyzerá. Chceš črta? Dajme ťa slzy umele mi dať teraz. Na preskačku. Vieš čo, ja už nehovorím nikdy nič u nás, čo sa týka týchto budúcnosti, nie pretože by sme sa potrebovali hrať na nejakých dôležitých, ale skôr išlo to, že vždycky som trepol blbosť, ktorá sa nikdy nedodržala. Povedal som, album bude na jar, to som netušil o tie roky až. A veľakrát sa mi to stalo. My sme fakt akože spomalení v tomto. Fakt dobrí ľudia, ale pomalí. A trvá nám to... Máme málo času, sme piati, dosynchronizovať, chalani robia na smeny. Zabudol si deti. Ja mám deti. Ale to neznamená, že ma nemôžu obdivovať ženy. To žena otca dvoch detí, ja si myslím, že to nie je špatné. Ja som bol teraz na dovolenke, toto telo tam išlo do plaviek. A to je jedno prírodzené, ja nesvičím. Toto je genetika. No a k tým skladbám sa vrátim, lebo pomaly niečo akože snažíme vymýšľať a tak. Ale to je ďaleka potom. Brácho, dovtedy budeme mať diablaci pod telo. Tak to pobuchujem. Tak sme sa učečeš konečne. Ale dobre, tak ja tomu tiež to poviem. Daj. Sú buď nejaké nové skladby. Ale tajne. Chceme to povedať ten nový album, ale chceme ako ušať na tým nový album, tak chceme to nechať ako... Daj mi to nechať. Zatiaľ. Som všimol, že máte vláska aj disku, ktorý ste vyvinovali celé, proste to je LPčko, ten single. A prečo? Lebo my... To daj, že nemáme rady diskovú hudbu. Ja napríklad... Ale tak ja som bol na štyroch skladbách teraz, tak ja... Čo to máme odtancované? Takže jak som hovoril o tom tele, aj to som poslal na parket a netancujem špatne. Vážne, takže daj niečo. Ja proti disku
To, že tohle, když někdo zabedněný, myslím, že je tvrdý metalista, tak ide on, je Bonny Tyler, tento chalán, ten má kolena pokrčené aj. Takže to není nevíš, proti disco, ale my nám skôr nejde akože o hudbu disco, ale už keď sa bavíme teda o ne, tak my skôr dosmiešujeme tak tých ľudí, u nás v Bratislave to sú tie nákupy centrične, my to chodáme v tej Bratislave, tam budeme kupovať veci si vyrobiť, kávičku a tak si dáš. A tam vidíš tých ľudí proste, ktorí sú ti už odpovedno nesympatickí, pretože my sa netajíme tým, že sme povrchní a odsudzujeme proste, nemáme vyčitky akože. My do toho ideme naplno, hej, do týchto vecí. Ale máme gitaristu, ktorý ešte ponižuje. A máme gitaristu, ktorý ponižuje. To spomeň, to je zaujímavé. A my sme v tom, v tých oni, a teraz vidíš proste tých chlapov, ktorí vlastne jediný zmysel života, čo majú, tak proste ukázať sa, zbaliť nejakú džúzu, to je zase jediný zmysel života je v tomto. Keď pohrdajú proste ľudmi, ako sme my, ako fajn ľudmi pohrdajú. A celé je to, iba dáno skúšenie, alebo ideš v aute, máš auto, ja. Máš tam tiež. A vidíš ty veľké auta, vyklača ťa to, vyblíkava ťa to, predbehuje ťa to. A takí arrogantní ľudia, ktorí proste majú nejaké prachy, alebo nejakú, on ani prachy väčšinou nemajú, oni sa potrebujú hrať. Takže to skôr taká disco subkultúra, ktorú pojali v tomto konotí, že tých, čo sa setávajú v piatok si drahých diskotekách, ťa, koho strašne dlhé sú, vetie som dal. Neskutočne to, ne, už nevím, jak to ukončím. On to oseká. On to oseká kľudne. Ne, neosekávaj to, prečo? Oseká jeho, on mňa nechaj. A, ale vím, texty, vím, je to zosmiešnenie si tých ľudí, ne hudby ako tej disco, pretože vieme, že disco není hudba. Bolo také úplne. Bolo do srdca. A čo vlastne pohľadí v budúcnosti máte? Aký? Dajme tomu, že tento rok. Ja mám celý dňu, tak asi dať všetky ešte budem kupovať. Ja už dovolenku som si vyčerpal. A čo sa týka kapelných, to je jeden z posledných konceptov, ktorý máme. Toto ešte ideme v augustie do Žiaľnice. Tam sa tešíme, lebo odehrali minulý rok a je to charitatívna. Toto vyjde nejak skoro? Tento to super, že propagujem tú akciu rovná, ne, že to video v septembri. Ale keď to vidie do toho augusta, myslím, že 27. augusta tam hráme a hrajú tam fakt dobré kapely. Ale je to charitatívne. Výrazne to, toto výrazne charitatívne. Je to charita. Je to charita. Presilná kvota, pirova. A je to Pepsi. Lebo ľudia sa starajú bez cipu. Nenom sami k sebe, ale aj k zvieratom. Kto, keď nie my ľudia, s tým niečo spraví? A kto, keď nie naše peniaze? Ja si myslím, že nechá 10 eur na 10 naozaj špičkových kapel. Kámo, kam? No, na 9. Aký kapel tam vlastne bude? Budeme tam my, čo je jedno z tých podstatnejších zistení. Pri tomto rozhovore. Bude tam... Je to najväčšie lákadlo, hej. Bude tam čat. Čat. A každý vie, že... Čata mal byť minulý rok a nedošli. My tam budeme, dnes tam boli tiež minulý rok a my sme došli. A bude tam ešte tam jedna skin, tam bude naši kamaráti z Prahy, Bajonet. Akože fakt super. Ďalší takto, ktoré som nevymenoval, si iba nespomenul. Ale tá kvalita tam je však. Fakt si nespomenul. Ospravedlňujem sa všetkým, ktoré som. No my tam s kým tam bude, to som povedal. Á, to je dosť. Ale môžete povedal. Raz tak lepšie ľudí. Naozaj je to dobré. Je tam krásne. A chalím, čo to robia, tú akciu, tak sú dobráci, robia to do srdca. To milí ľudia, majú tam naozaj, minulý rok mali 5 let, nemyslím, ale ja veľmi príjemný, taký deň je jeden nový festival. Naozaj, dojdete tam. Takže vlastne je koniec už je, no. Ešte na čo by si to dal na záver? Teraz keď máte onek, keď som sa už tam aj ich mne dobre. No, takže dodaj teraz na záver. Aj ten chlad, ja by som chcel tu zároveň, kúpal som chytil. Keby to niekoho krátilo. Abo alkohol. Nie, alkohol nie, kúpal. Preto sa to tak šmidlikujem celý čas. Tak super, ďakujem za váš čas. A my chceme, ale vieš čo povieme? Povieme to vám von. Je to super, čo robíte. Ja mňa vždycky obdivujem. Tie veci, keď niekto niečo robí, lebo ja nerobím nič. A ja to ani neviem, ani nechcem, ani ma to nebavilo, ani nemám na to čas. Ale kto to robí, ja to strašne obdivujem. A toto by sa došli úplne s niečím novým. A
nech vám to vydrží čo najdlhšie. To funguje, nech sa na to nevie byť. A nech menej piť ešte. Ne, piť, pretože pitie po ráno je lepšie ako sa raní na večer. Super. Díky.